kde si musíme teda vymyslieť nejaký dej, ktorý pretransformujeme do opery. Napadne vás niečo, čo by ste chceli vidieť v opernom žánre pretransformované? Ako? Ty si divák, ale ukáž nič, taká pak bavila transformácia. Takže teda padl transformers, no? Ja je akože pretransformované, dal prvný transformers, ne? OK. Tam sa zdarilo, že unies neviesty, únos neviesty, tak to by teoreticky mohlo byť, že ženich, neviesta a dvaja únosci. Arabského pôvodu. Či nie? Či chcete radšej muzikál? Ale potom tá opera bude fajn. Ja by som sa pozrel operu po dlhej dobe. Na posledních 10 operách jsme si rozsekali tršku. Řekneš prostě, že to bude fajn. Stále se. No, můžeme si okolik chceš. Dobré, takže tam si opět dobře. Třeba jako muzika, nebo operu? Muzika. Sami jste to chtěli. OK, to by bylo teda nevěsta. Je to vám taková otázka, v podstatě úplně zbytočná charakteru. Kto by bol ženich tým pádom možno? Ondra. A máme dva únosce zákary, hej? Čiže to bude Michal z Kračenu. To jak má byť skutečný únos, nedokolite, co se dělá na skladbách. To je na vás. Môže to byť akože únos a... Už to vůbec nesli do opery únosce. Uvidíme, že čo z toho vznikne, no každopádne mali by ste byť asi skuteční únosci, hej? No a princíp hry opera spočíva len jednoduché, no jednoduché, ono to tak vyzerá na povrch, že je to jednoduché, ale je to veľmi zložitý. Čiže arabská? Nie, to je arabská opera, ty si také, kedy si videl niečo? Čiže to má byť arabská opera, sa vás pýtam. Arabská opera je ako Hantu, Nie, je normálna opera, klasická. Ja len ešte vysvetlím jednu vec. Chalani nemôžu nič iné robiť, len prejavovať sa operným smerom. Smerom, teda ako operný smeráci, hej. To je jediné zadanie v tejto hre. A samozrejme musia vytvoriť dej, tam isto si tam slečne niekto nekto. No to je ono, toto je oveľa krajšie napríklad. Dobre, fajn. Myslím, možno vrátiť k tomu trošku takému, poviem, že barokovému niečomu. Dobre.
Protože já jsem unosil homosexuál.